Prišiel som, aby som ti povedal, že nie si sám. Pretože je tu s tebou Demodex folliculorum. Tento malý skurviak žije počas celého tvojho života na tvojom ksichte. A čo tam robí? Podobá sa na teba. Teraz si možno povieš to, čo si hovorí tvoja mama vždy, keď prídeš domov. Ako sa zbaviť toho nechutného parazita? No, zbaviť sa Demodexa folliculoruma... Volajme ho Demo. Je nielen zbytočné, ale aj nepraktické. Pretože Demo je väčšinou neškodný a pomáha odstrániť odumreté bunky kože a prebytočný mas, ktorým sa živí. Takže je prirodzenou súčasťou našej ksichtovej mikroflóry. Navyše, keby si sa Dema zbavil aj úplne, tak sa prenáša dotykom od iného človeka. Takže stačí jedno a Demo je späť. Ale aj tak si možno teraz povieš niečo, čo si tvoja mama hovorí, keď už si doma. Skurvený pičus. Však je úplne zbytočný, len žerie, váľa sa a série kade tade. Lenže Demo neserie. Demo totižto nemá riť. Je to dobré? No, predstav si, že riť nemáš ty. Okrem toho, že by veľa z tvojich kamošov na čas stratilo sexuálny život, tak by ťa asi rozdrapilo. No a preto Demo ukončí svoj približne 14-dňový životný cyklus tým, že sa ti rozprskne na tvári ako konfeta so všetkými tými hovnami, čo sa v ňom hromadili celý život. No a ak tam máš náhodou veľa demov, tak voilà, zapálené myhalnice alebo pokožka. Preto hovorím, že je väčšinou neškodný. Prebýva v tvojich mazových žľazách, kde aj klade vajíčka, mňam a vlastne má s tebou dosť spoločného. Každý ignoruje jeho existenciu, má veľmi jednoduchú genetickú výbavu, pohybuje sa maximálne 16 mm za hodinu a je to parazít. A zabudol som spomenúť, že v noci vylieza von za účelom rozmnožovania. Takže áno, niekto sa predsa len v noci na tvojej tvári urobí.